I'm sorry about the late notice of a meeting. Mrzí ma, že tak neskoro sme vám dali vedieť o stretnutí. I had intended to make some comments on the Supreme Court decision behind me. Plánovala som okomentovať niektoré rozhodnutia Najvyššieho súdu toho At the beginning of prípadu za this mnou. week's Vespers class. Na začiatku hodiny Vespers. But we agreed that it would be better to just have a meeting about it. Ale sme sa dohodli, že bude lepšie mať o tom stretnutie, o tejto veci. Considering that we haven't formally given a movement position on the rights and wrongs of abortion. Zvažujúc to, že sme ako hnutie zatiaľ nedali pozíciu na to, čo by bolo správne a nesprávne ohľadne potratov. So thank you for joining us. Ďakujem, že ste sa k nám pridali. If you kneel with me, we will begin with a prayer. Klakneme si a začneme s modlitbou. Dear Lord, Drahý Pane, we see events fulfilling. vidíme, že sa naplňajú udalosti. It doesn't make them easier. Nerobí ich to ľahšími. In fact, they shouldn't be a surprise. A nemalo by nás to ani prekvapiť. I pray that you will help us Modlíme sa, aby si nám pomohol see the seriousness of the times we are in, vidieť tú vážnosť časov, v ktorých žijeme. see the extent and seriousness of misogyny, A vidieť tú obrovskú vážnosť mizogynie. that the humor and lightness with which these subjects are treated Aby tá ľahkosť a humorizmus, s akým sa will come zaobchádza to an end, s týmito témami, and the gravity of the wickedness of sexism a to ako sme vlastne priťahovaní k tej hroznosti sexizmu, aby to všetko odišlo in this v movement, tomto hnutí, in the church, cirkvi and in the a world. vo svete. We pray this in Jesus' name. Modlíme sa v mene Ježiša. Amen. This is a standalone presentation. Toto je len samostatná prezentácia. There are many details and arguments I will not be going into. Je mnoho detailov a argumentov, do ktorých nepôjdem. For a few reasons, but partly because this is a standalone presentation. Z niekoľkých dôvodov, ale čiastočne preto, že toto je samostatná prezentácia. So some of the things I say may not be satisfying to everyone. Niektoré veci, ktoré poviem, nemusia pre všetkých byť také uspokojujúce. But I hope that the point can still be clearly seen. Ale dúfam, že stále môžete vidieť tú pointu jasne. To give a little bit of important Aby background. som dala trošku takého dôležitého pozadia. In 2018, we taught the following. V 2018 sme učili následovné. There are two external streams of Sú information. dva vonkajšie prúdy informácií, That are preparing people to either accept or oppose the Sunday law. ktoré pripravujú ľudí na to, že buď príjmu, alebo budú proti nedeľnému zákonu. In December of 2018, we labored that point through reform lines. V decembri 2018 sme na tomto bode pracovali v reformných líniách. We said that before the Sunday law, Povedali sme, že pred nedeľným zákonom the ploughing and watering of the world tá orba a polievanie toho sveta, alebo zalievanie toho semiačka, is done by external information. áno, sveta, sa deje externými informáciami, vonkajšími. God's people only come in to harvest. Boží ľud prichádza len do žatvy.
So prior to the Sunday Takže law, pred nedeľným zákonom it is an external sources of information sú to tie vonkajšie informačné zdroje about the Sunday law issues o témach nedeľného zákona, that prepare the world for harvest. ktoré pripravili svet na žatvu. In 2019, V 2019 we said this Sunday law sme povedali, že tento nedeľný zákon centers on the issue of gender equality. sa centralizuje okolo tém rodovej rovnosti. The term for gender equality is feminism. Ten pojem pre rodovú rovnosť to je feminizmus. This is not a Sabbath issue. Toto nie je téma o sobote. And understanding this Porozumenie tohto tu showed us just how unprepared Adventism is nám ukázalo, ako nepripravený adventizmus je for the final crisis. pre tú konečnú krízu. Because on this, Pretože ohľadne tohto Adventism stands with Protestantism, adventizmus stojí s protestantizmom, which stands with Catholicism. ktorý stojí s katolicizmom. And you might imagine that's not a good crowd to be with at the Sunday A law. môžete si predstaviť, že to nie je veľmi dobrá skupina alebo dáv, s ktorými chcete byť pri nedeľnom zákone. But Adventism's rejection of prophecy put them in that place. Ale to, že adventizmus odmietol proroctvo, ich dalo do tohto stavu, na toto miesto. We went to the Eden to Eden model Išli sme do modelu od Edenu po Eden, to show how gender inequality began in Eden aby sme ukázali, ako nerovnosť pohlaví začala v Edene and had to be dealt with prior to returning to Eden. a ako sa s ňou muselo vysporiadať predtým, ako sa do Edenu vrátime. In 2020, V 2020 again expanding on our understanding of the Sunday law, pri rozširovaní toho nášho porozumenia nedeľného zákona we said that there was an out of balance focus on the executive branch. sme povedali, že sa neprimerane zameriavame na exekutívnu zložku alebo výkonnú. We went to Great Controversy 442.1 Išli sme do veľkého sporu 442, prvý odstavec. to see Ellen White warn us of the legislative and judicial. Aby sme videli, že Ellen Whiteová nás varuje pred tou legislatívnou a súdnickou. And I wanted to put special focus on the judicial branch. A chcela som sa zvlášť zamerať na tú súdnickú zložku alebo vetvu. Just that on the board alone Len toto samotné na tabuli shows us just how dangerous Adventism's position is. nám ukazuje, ako veľmi nebezpečná je pozícia adventizmu. When you consider how they stand today with those two branches of government. Keď zvážime to, že kde alebo ako oni stoja ohľadom týchto dvoch vládnych zložiek. The speaking of the nation, hovorenie toho národa, when it shows itself as a beast, keď sa ukazuje ako šelma, come through the legislative and judicial. to prichádza skrze legislatívnu a súdnickú zložku. That is where it evidences its dragon nature. Tu je ten dôkaz toho, že je to národ draka, alebo že je to drak. And pays homage to the papacy. A vzdáva poctu pápežstvu.
2021. I wasn't teaching anything new, Neučila som nič nové, but I put a stamp on radical feminism. ale tak sme spečatili radikálny feminizmus. Ja som spečatila. That when you look through the eyes of prophecy, Ale keď sa pozrieme cez tie prorocké okuliare, but not just prophecy because the world has to see it too, ale nie len proroctvo, pretože svet to musí vidieť tiež. gender equality has only come Rodová rovnosť can only arrive môže prísť len vtedy, through the principles of radical feminism. alebo len skrze princípy radikálneho feminizmu. And we showed the splits through A feminism ukázali sme tie rozdelenia vo feminizme, partly formed by the attacks on feminism. ktoré čiastočne boli sformované útokmi na feminizmus. When we discussed the breakdown of feminism, Keď rozoberáme to rozloženie feminizmu, we discussed the waves. hovorili sme o tých vlnách. First wave, Prvá the vlna. right to vote. Mostly centered on that right to vote. Zvlášť centralizované okolo toho práva voliť. But emancipation did not arrive with the right to vote. Ale emancipácia neprišla s právom voliť. More women are enslaved in the home than they are directly by the government. Viac žien je zotročených vo svojom vlastnom dome, ako sú priamo od vlády. So a second wave rose up in the 1960s. Takže v 1960 rokoch povstala druhá vlna. I won't draw it, but in the 1960s, around 1968 and 69, Okolo 1968-69 the second wave of feminism began. začala druhá vlna feminizmu. And these waves that brought the most success A tieto vlny, ktoré priniesli najviac úspechu, were built on what is termed today as a radical feminist boli position. vybudované na tom, čo sa dnes nazýva, alebo čo zastáva pozícia radikálneho feminizmu. Now, there are many differences of opinion, Je mnoho rakov z názorov many different tenets of radical a feminism. mnoho takých odtieňov toho radikálneho feminizmu, ktoré sú rozdielne. I'm not particularly interested in any of it. Žiadne z toho ma nejak zvlášť What we need nezaujíma. from radical feminism is the two building block principles. To, čo my potrebujeme z radikálneho feminizmu, sú dva také princípy ako stavebné kamene. Those two principles alone line them up with our prophetic message. Tieto dva princípy samotné, keď ich dáme do línie s prorockým posolstvom, sú v línii s They prorockým are posolstvom. first, the personal is political. Ten prvý je, že osobné je politické, Second, a tento druhé sexism is the deepest, je, že sexizmus je najhlbší, the worst, najhorší the oldest, a najstarší the most a fundamental najzákladnejší, form of discrimination today. alebo najzákladnejšia forma diskriminácie dnes. If people follow just those two tenets, Ak ľudia budú následovať len tieto dva they would have no problem now odtiene, nebudú mať žiaden problém sorting through external information. vedieť rozlišiť externé informácie. Second wave feminism began with protests. Druhá vlna feminizmu začala s protestom Against beauty pageants.
protestom proti tým proti tým which they súťažem krásy. referred to as a cattle parade. Že tam chodia ako na prehliadku dobytka? Because second wave feminism found voice amid so many other social movements, it was easily marginalized and viewed as less pressing. Druhá vlna feminizmu bola marginalizovaná. Teraz som celkom nepochopila, pardon. A dangerous issue when you consider it is the singular Sunday law. To je nebezpečný problém, keď zvážite, že to je ten jediný nedeľný zákon. I want to discuss Chcem hovoriť a history that runs through the first wave o dejinách, ktoré idú cez tú prvú vlnu. and set up the second wave. A vlastne dali cestu tej druhej vlne. There's two women. Sú dve ženy. Margaret Sanger. She was born in 1879. Ona sa narodila v roku 1879. And she passed away in 1966. A zomrela v 1966. Margaret Sanger was an American birth control activist, sex educator, writer, and nurse. Sanger popularized the term birth control, opened the first birth control clinic in the United States, and established organizations that evolved into what is called today Planned Parenthood. Margaret Sangerová bola americká aktivistka za kontrolu pôrodnosti, sexuálna pedagogička, spisovateľka a zdravotná sestra. Sangerová spopularizovala pojem antikoncepcia, otvorila prvú antikoncepčnú kliniku v Spojených štátoch a založila organizácie, z ktorých sa vyvinulo plánované rodičovstvo. These two women are known as the mothers of the birth control pill. Tieto dve ženy nazývajú matkami tej tabletky na zabranenie otehotnenia. Vlastne antikoncepčné tabletky. Bolo to jeho dielo, ktoré ustanovilo plánované rodičovstvo. Margaret Sanger, whose mother had been through 18 pregnancies in 22 years and died at age 50 of tuberculosis and cervical cancer. In 1913, Sanger worked in New York's Lower East Side, often with poor women who were suffering due to frequent childbirth and self-induced abortions. Margaret Sangerová, ktorej matka prežila 18 tehotenstiev za 22 rokov a zomrela vo veku 50 rokov na tuberkulózu a rakovinu krčka maternice. V roku 1913 Sangerová pracovala v newyorskej štvrti Lower East Side, často s chudobnými ženami, ktoré trpeli v dôsledku častých pôrodov a samovolných potratov. Po jednom Čiže ona videla tú skúsenosť svojej matky. 18 pregnancies, 22 years. 18 tehotenstiev za 22 rokov. Dead at 50. A zomrela v 50 rokoch. That in 1913 she's working among poor women. V 1913 pracovala medzi chudobnými ženami, who were suffering and dying. Ktoré trpeli a zomierali. After one particular tragic medical case, Sanger wrote, I threw my nursing bag in the corner and announced that I would never take another case until I had made it possible for working women in America to have the knowledge to control birth. Po jednom zvlášť veľmi tragickom prípade medicínskom Sangerová napísala: hodila som svoju ošetrovateľskú tašku do kuta a vyhlásila som, že už nikdy nepríjmem ďalší prípad, kým neumožním pracujúcim ženám v Amerike získať vedomosti ohľadne kontroly pôrodov alebo otehotnenia. The second woman, the second mother of the birth control pill. Tá druhá matka alebo druhá žena tej antikoncepcie je Catherine McCormick. 1875 to 1967.
Ona žila od 1875 do 1967. She was a suffragist, philanthropist, Bola americká sufražetka, filantropka and after her husband's death, heir to a substantial part of the McCormick family fortune. a po smrti svojho manžela dedička podstatnej časti majetku rodiny McCormickovcov. She also worked hard, Tiež ťažko pracovala, but she brought the other thing that Sanger needed, ale priniesla tú ďalšiu vec, ktorú Sangerová potrebovala. money. A to boli peniaze. The movement towards birth control started around 1914. Hnutie za antikoncepciu sa začalo v roku 1914. These who are described as political radicals Tí, ktorých opisovali ako politickí radikáli, saw the hardship that childbirth brought, videli, koľko ťažkostí prináša rodenie detí. as well as self-induced abortions, Rovnako ako potraty, ktoré boli particularly to vlastne low-income vyvolané women. samovolne. Zvlášť pre ženy s nízkym príjmom. and they fought. A bojovali. In 1916, Sanger opened the first birth control clinic in the United States. V 1916 Sangerová otvorila prvú kliniku na kontrolu pôrodnosti v Spojených štátoch. This isn't abortion. To nebola potratová This is klinika. trying to help women to not get pregnant in the first place. To bola klinika, ktorá sa vlastne snažila pomôcť ženám, aby neotehotneli. Just for that, she was immediately shut down by police Za to ju vlastne okamžite zavreli. and jailed for 30 Aj tú days. kliniku zatvorili okamžite a ona bola uväznená na 30 dní. But then something happened that changed the government's mind on education. Ale potom sa stalo niečo, čo zmenilo názor vlády ohľadne American vzdelávania. soldiers started returning from World War I Americkí vojaci sa začali vrácať z prvej svetovej vojny with sexually transmitted diseases. a s chorobami, ktoré boli pohlavne prenosné. All of a sudden, men were suffering. A teraz, keď zrazu trpeli muži, For the very first time, poprvýkrát, the government found it appropriate to talk about sexual health. vláde sa to zdalo vhodné, aby sa rozprávalo o sexuálnom zdraví. So, the suffering of 18 pregnancies in 22 years To utrpenie 18 tehotenstiev za 22 rokov, never interested the government. to vládu nikdy nezaujímalo. But soldiers returning with gonorrhea Ale vojaci, ktorí sa vracali s changed konoreou, the alebo neviem, government's aká to je mind. choroba, to zmenilo rozmýšľanie And vlády. however the sexist the motivation, Akákoľvek sexistická bola táto the motivácia, government lightening up conversations around these topics vláda tak ožiarila konverzácie okolo tejto témy. created an environment where these radical women could work. A to utvorilo prostredie, v ktorom tieto radikálne ženy mohli pracovať. With less danger of harassment and arrest. Kde už neboli tak vlastne v takom nebezpečenstve obťažovania alebo zatknutia. So of course there were others involved, Samozrejme, že aj iní tu boli v tom but through the zahrnutí 1920s these women worked together. alebo zapojení. A v 1920 rokoch tieto ženy pracovali spolu. McCormick was wealthy, McCormicková bola bohatá. Tieto dve some ženy. items for birth control were illegal in the United States but legal in Europe.
Niektoré produkty antikoncepčné boli legálne v Európe a nelegálne v Spojených štátoch. So being good at foreign languages, Ona bola dobrá v cudzích jazykoch, she would travel to Europe, cestovala do Európy, put on a French or a German accent and language, začala tam vlastne rozprávať nemecky alebo francúzsky, dala si taký prízvuk dobrý and pretend to be a French or a German biologist, scientist. a predstierala, že je vedkyňa, biologička, nemecká, francúzska. And order bulk birth control equipment to her home in Europe. A mala dom v Európe, kde si tam objednala rôzne produkty She'd then have them antikoncepčné. sewn into the linings of garments. Potom si to nechala zašiť vlastne do oblečenia. Všiť do And trip oblečenia. after trip, she smuggled them past US customs. A robila jeden výlet za druhým a takto ich prepašovala vlastne cez hranice do Spojených štátov. For impoverished women in the United States. Pre chudobné ženy v Spojených štátoch. Forget the term. I think it's a tool a woman would put in her body. Neviem teraz, jak sa to volalo. Bolo to niečo, čo si žena dávala She smuggled just dovnútra 1,000 of those. do Over svojho tela. 1,000 of those placed sewn into garments. Prepašovala vyše 1000 kusov týchto, ktoré si žena dávala vlastne, teda ona si ich dala zašiť do oblečenia, prepašovala asi But vyše over 1000 her kusov. life, she donated $2 million. Ona za svoj život darovala $2 milióny dolárov. 20 million by today's dollars. Na dnešné peniaze je to 20 miliónov To dolárov. develop the first oral contraceptive. Na to, aby sa mohla vyvinúť prvá orálna antikoncepcia, teda That pilulka. funded Sanger's work to create an oral contraceptive. Ona vlastne finančne podporovala dielo tej Sangerovej, aby sa mohla rozvíjať orálna antikoncepcia. This is well before IUDs. I'm not sure when IUDs started. Toto bolo dávno, teraz myslím, že neviem, či povedala AIDS pred AIDSom. Nie som si istá, kedy AIDS začal, alebo AIDS, neviem, asi pred AIDSom myslela. AUDs, neviem. It's called the diaphragm. Volalo sa to I diafragma. knew it had a common name. Diaphragm, form of birth control. To je forma antikoncepcie, tá It's a diafragma. silicone cup that a Diaphragm. woman would insert into her vagina. To je taký silikonový pohárik, ktorý si žena vložila do vagíny. Kind of like a reverse condom to stop the sperm going further. To je ako taký prevrátený kondóm, ktorý mal zabraniť tomu, aby spermia sa dostala ďalej. These silicone cups were illegal in the United States. Tieto silikónové poháriky boli nelegálne v Spojených štátoch. Margaret Sanger and Catherine McCormick, the mothers of the pill, had insisted that female control of contraception was nothing less than a precondition of the emancipation of women. Margaret Sangerová a Catherine McCormicková, matky tejto tabletky, trvali na tom, že kontrola žien nad antikoncepciou nie je ničím iným ako predpokladom emancipácie žien. Emancipation had not yet come. Ešte neprišla. If birth control was a precondition, keď ovládanie svojho tehotenstva je predpoklad, emancipation did not arrive with first wave feminism. Tak emancipácia s prvou vlnou feminizmu ešte neprišla.
Most oppression and slavery is home-based. Najviac útlaku a otroctva sa deje doma. However legislated it is by the government. Akokoľvek legislatívne to je od vlády. Part of what they were fighting were Comstock laws. Súčasťou toho, proti čomu bojovali, boli Comstockové zákony. These are laws named after Anthony Comstock. Tieto zákony boli pomenované po Anthony Comstockovi. In the 1870s, v 1970 rokoch Anthony Comstock became very offended and upset about vice. Anthony Comstock bol veľmi nahnevaný ohľadne takej nejakej necudnosti a zlých vecí v Sexually spoločnosti. immoral material. Books, letters, sex toys. Knihy, listy a nejaké sexuálne pomôcky. And through his A efforts, skrze jeho úsilie laws began to be put in place over some decades. začali zavádzať určité zákony. Trvalo to niekoľko desaťročí. Both through the federal government and various state governments, Aj cez federálnu vládu, aj štátne vlády. making forms of vice illegal. A oni robili tieto formy týchto neduhov, oni považovali to za nelegálne. To give some examples, Uzákonili to za nelegálne. Poviem vám nejaké príklady. of what these laws did. Čo vlastne tieto zákony určovali alebo uzákoňovali. Again, we're not yet talking abortion, we're talking Ešte contraception. nehovoríme o potratoch, hovoríme o antikoncepcii. How to not get pregnant in the first Ako place. vlastne vôbec ani neotehotneť. Tools for contraception Tie nástroje na antikoncepciu, such as the diaphragm that we mentioned, ako napríklad tá diaframa alebo diafram, čo sme hovorili. they didn't have condoms Vtedy yet, ešte neboli kondómy. were made illegal. Oni boli nelegálne. Selling or sharing items to aid in contraception Predávať alebo zdieľať sa o produkty, ktoré pomáhajú vlastne zabraneniu was počatia, punishable by up to 5 years of hard labor. boli určené až do výšky 5 rokov ťažkých prác. Ako trest, boli trestuhodné. 23 states made it a crime to publish or advertise contraceptive information. 23 štátov z toho urobila zločin, aby sa publikovalo alebo nejako zverejňovalo informácie o antikoncepcii. 11 states made it a crime to have in one's possession any instruction for contraception. 11 štátov z toho urobilo zločin, aby ste vlastnili nejaké inštrukcie ohľadne antikoncepcie. You couldn't even tell a woman how to not get Nemohli ste pregnant. žene ani povedať, ako sa chovať, aby neotehotnela. 14 states made it a crime to tell anyone where or how contraceptive knowledge may be acquired. 14 štátov z toho urobilo zločin, keby ste niekomu povedali, že kde môžu získať poznanie o antikoncepcii. Six states prohibit the offer to assist in any method whatever which would lead to knowledge by which contraception might be accomplished. 6 štátov zakázalo ponúkať asistenciu v akejkoľvek metóde, ktorá by viedla k poznaniu, že ako sa môže vlastne používať antikoncepcia, ako sa môže zabrániť počatiu. Through the first half of the 20th century, Cez prvú polovicu 20. storočia
Most of those laws were ruled unconstitutional. Väčšinu z týchto zákonov boli vlastne vymazané ako neústavné, alebo boli uznané za neústavné. These are the laws that were imprisoning, torturing some of these women. Toto boli zákony, ktoré uväzňovali a týrali niektoré z týchto žien. Arrested, imprisoned, force-fed, tortured. Boli dané do väzenia a boli týrané. Boli rozťahnuté na 4 strany. For handing out material to women. Za to, že dávali materiál druhým ženám. Teaching them how to not get Učiac pregnant. ich o tom, ako neotehotnieť. Most of these laws were one by one ended. Väčšina z týchto zákonov jeden po druhom skončili. Some of them, though, were still within the state Niektoré laws. z nich boli stále v štátnych zákonoch. Some of A them niektoré? still existed in Connecticut. Niektoré stále ešte existovali v Connecticute. And those few remaining laws in Connecticut were challenged in A 1965. v 1965 niektoré z týchto zákonov v Connecticute dostali takú výzvu. In Supreme Court case Griswold versus Bol Connecticut. to súdny prípad Greenswald versus Connecticut. So if you want to know some of the things that Clarence Thomas is coming for. Takže ak chcete vedieť niektoré veci, po čo si ten Clarence Thomas prišiel, That court case of Griswold versus Connecticut, which he mentioned, tento súdny prípad, ktorý on spomenul, grew out of the Comstock laws, vyrástol z týchto zákonov Comstock, which prohibited even the education on contraception. Oni zakázali akékoľvek vzdelanie ohľadne antikoncepcie. That these women who bridged both first into second wave feminism Tieto ženy, ktoré boli z druhej vlny feminizmu, alebo suffered prišli so much for. do druhej vlny feminizmu, tak veľa trpeli. Now, they died just before second wave feminism really took off. Oni zomreli tesne predtým, ako tá druhá vlna feminizmu sa spustila. But they did the work that made second wave feminism or emancipation Ale possible. oni spravili to dielo, ktoré spravilo tú druhú vlnu feminizmu a tú emancipáciu možnou. I mention all of this Spomínam toto všetko, because in the Supreme Court's decision to the ending of Roe v. Wade, pretože v tomto rozhodnutí Najvyššieho súdu, keď sa vlastne zrušilo Roe versus Wade, those who were dissenting to that decision tí, ktorí toto rozhodnutie made the following enlightening statement. urobili takýto výrok. Most obviously, the right to Najjasnejšie. terminate a pregnancy arose straight out of the right to purchase and use contraception. To právo ukončiť tehotenstvo vyrástlo z práva používať antikoncepciu. They are linked. Sú prepojené. Because as wonderful as their work was, Tak úžasná, ako tá ich práca bola, it has its failings. mala svoje zlyhania. It doesn't always Nie work. vždy fungovala. So when it doesn't always work, Takže keď nie vždy to funguje, there has always been a plan B. vždycky tu bol plán B. As Sanger well knew, Teraz neviem. when she worked in the Lower East Side Keď pracovala with women who felt they had little so choice, ženami, ktoré nemali toho veľa na výber,
who had been conducting their own abortions. ktoré si robili sami potraty. Contraception is plan A. Antikoncepcia to je plán A. When for whatever reason plan A Keď z akéhokoľvek fails, dôvodu tento plán A zlyhá, emancipation demands a plan B. tá emancipácia si dožaduje plán B. When we come to discussing Keď abortion, hovoríme o potratoch, half my time is already gone. polovica môjho času už prešla. I haven't started talking A about ešte som o tom abortion. ani nezačala hovoriť. The difficulty is Tá ťažkosť toho všetkého je, most arguments are based in emotion. že väčšina tých argumentov sa zakladá na emóciách. Philosophical, often but not always religious-based emotion. Na filozofických, nie vždy, ale častokrát náboženských emóciách. When I say sanctity of life, Keď poviem posvetenie života alebo svetosť života, you know I'm talking like a hovorím Catholic. ako katolička. It's a nice To je pekná phrase. fráza. What does it Čo to mean? znamená? We have women in this Máme v movement tomto hnutí ženy, who, when they have gone to the Adventist church ktoré keď išli do adventnej cirkvi for premarital counseling, na predmanželskú poradňu, they have been told, povedali im, you will give your husband oral sex, ty môžeš robiť manželovi orálny sex and when you do, you will swallow the sperm a musíš tedy prehltnúť tú spermiu, because it's lebo je holy. to sveté. You could say that's Adventist, Mohli by ste povedať, že to sú adventisti argue it's Protestant. alebo protestanti, It's quite distinctly ale je Catholic. to dosť čisto katolické. In the holiness they ascribe to sperm. Tú svetosť, ktorú oni pripisujú spermiám, It's thousands of years old. toto už má tisíce rokov. Je to tisíce rokov staré. Straight out of Aristotle's playbook. Toto je vyťahnuté z návodu Aristotela About holy o sperm svätých spermiách and women as a pot of dirt. a o ženách, ktoré sú nádoby z hliny. Which is why for the last year Čo je dôvod, prečo za posledný rok I've been increasingly arguing that these are cultural arguments. som stále viac a viac hovorila, že toto sú kultúrne argumenty. Embedded in culture. Vlastne zakotvené v kultúre Expressed as a religion. vyjadrujú sa v náboženstve. We could argue about when life Mohli by begins, sme argumentovať o tom, že kedy začína život, when cells that are alive and other cells that are alive kedy jedny živé bunky a druhé živé bunky make more cells that are alive. urobia spolu viacej živých buniek. At what point in that early construction of a shell A v ktorom bode tej rannej formácie tej schránky does it have human rights superseding that of a to má woman? ľudské práva vyššie ako práva tej ženy? I could argue about organ donation. Mohla by som argumentovať o darovaní orgánov. If you have a Keď kidney máme obličky and a child needs a match, a dieťa potrebuje ten správny to párovanie and one of your organs is a match, a určité orgány sú ten dobrý, vlastne vhodný orgán, vhodný darca, can
can they strap you down and take your organs without your consent? Keď by vaše orgány boli tie správne, môžu vás zobrať a bez vášho súhlasu vám zobrať vaše orgány? Even if that child dies without an organ Aj transplant, keby to dieťa zomrelo bez transplantácie orgánov, your body cannot be taken without your nemôžu consent. zobrať vaše telo bez vášho súhlasu. In every other situation and V issue, každej ďalšej situácii a probléme universal human rights recognizes the autonomy of the body. tie všeobecné alebo celosvetové ľudské práva rozpoznávajú vaše telo, But not here, ale tu nie. because it's wrapped in Pretože religion, je to zamotané do náboženstva embedded in a culture, zakotvené v kultúre and highly a vysoko emotional. emotívne. When the Catholic Church argues about the sanctity of Keď sa life, katolícka cirkev háda o posvetnosti života, they're not fundamentally arguing for or against oni abortion. od základu neargumentujú proti alebo za potraty. What their fundamental To, argument čo je ich is, základný argument, centers on the rights and the role of a woman in society and in the sa family. centralizuje okolo práv a roli ženy, ktorá je v spoločnosti a v rodine. Ktorú má v spoločnosti a v rodine. Because this Lebo right toto právo has always centered on a woman's role in society and the sa family. vždy točilo okolo role ženy v spoločnosti a v rodine. That is what To contraception, je to, čo potraty, bedrock of emancipation, ktoré sú vlastne tou skálou emancipácie. was always O about. tom to vždy bolo. We could spend presentation after Mohli by sme presentation stráviť jednu prezentáciu za druhou, arguing with many reasons. hádajúc sa s mnohými dôvodmi. We could argue like many Mohli by do sme argumentovať tak, ako mnohí. What about cases of rape or A čo incest? napríklad, keď príde na incest alebo na znásilnenie? Or when the woman's life is at Alebo keď stake? jej život je v ohrození? I want to argue that that is a wrong direction to confront this issue. Chcem argumentovať, že toto je nesprávny smer, ako pristupovať k tomuto problému. The right to an abortion, Právo na potrat, to turn to plan B when plan A doesn't work. ísť plánom B, keď nefungoval plán A, Whether it didn't work because the pill či to failed, nefungovalo preto, lebo zlyhala tabletka, or she was alebo raped, bola znásilnená, or she was 17 and hadn't had proper sex alebo mala education, 17 rokov a nemala poriadne vzdelanie o bezpečnom sexe, or she got drunk and forgot to take it. alebo sa opila a zabudla si to zobrať, Is fundamentally not the toto point. od základu vôbec nie je ten dôvod, alebo tá pointa. Why it failed is not the point. To, prečo to zlyhalo, to nie je tá pointa. The right to abortion Právo na potrat is based on simple, basic economic and social equality. je založené na základnej, jednoduchej sociálnej ekonomickej rovnosti. The right at its root is economic. To právo vo svojej podstate je ekonomické. In studies they have done, V štúdiách, ktoré urobili, half of the women seeking abortion polovica žien, ktoré chcú ísť na potrat,
live below the poverty level. Žijú pod úrovňou chudoby. 3/4 struggle to pay for food. 3/4 vôbec zápasia s tým, aby zaplatili za jedlo. Housing and transportation. Ubytovanie a dopravu. For those who were denied an abortion, Pre tie, ktorým bol odopretý potrat, they traced their economic trajectory after being denied an abortion. sledovali vlastne ich ekonomickú trajektóriu potom, ako im potrat bol odmietnutý. About 4 times more likely to be below that poverty line and descending. Je 4-krát pre nich pravdepodobnejšie, že budú pod úrovňou chudoby a že budú upadať. More than 1/4 of women seeking an abortion Viac ako 1/4 žien, ktoré chcú ísť na potrat, were living in a household as the only adult žijú v dome ako jediný dospelý človek and were already supporting children. a už sa starajú o nejaké deti. This has always been a bedrock of emancipation. Toto vždy bola skala emancipácie. Centered on the economic and social equality of women. Centralizovaná okolo ekonomickej a sociálnej rovnosti žien. I want to list just a few cases. Chcela som sem dať zoznam niekoľkých prípadov. Griswold versus Connecticut. Griswold versus Connecticut. Struck down a Comstock law Oni zasiahli alebo vlastne zrušili ten... that had made it illegal for a married couple to access contraception. Zrušili ten Comstockov zákon, ktorý vlastne robil to, že zobratý, zosobášený Just pár, 8 years later, keď používal antikoncepciu, tak to bolo nelegálne. Roe v. Wade legalized abortion. Ten Griswold versus Connecticut toto zrušil. A 8 rokov neskôr bolo Roe versus Wade, to bolo o potrate. Roe v. Wade was first challenged in 1992. Ten bol prvýkrát bola udaná výzva. In the case Planned Parenthood versus Casey. V prípade plánované rodičovstvo versus Casey. Planned Parenthood. The work of Margaret Sanger. To bolo dielo Margaret Sanger. Now in her lifetime she didn't support abortion. Ona vo svojom živote nepodporovala potraty. I don't really care. To mi je jedno. Whatever her mind was or was not ready for. Akákoľvek bola tá jej myseľ, alebo na čo ona nebola pripravená. She started the work. Ona to dielo začala. Roe versus Wade was challenged in 1992 by Planned Parenthood versus Casey. V 1992 ten Roe v. Wade dostal takú výzvu týmto prípadom plánované rodičovstvo versus Casey. Roe versus Wade. Ale oni udržali Roe versus Wade. But they changed one important thing. Ale zmenili jednu dôležitú vec. Under Roe v. Wade, pod Roe v. Wade a woman had to sign a document žena musela podpísať dokument confirming that she had given her husband notice. Ktorý potvrdzoval to, že ona svojmu mužovi dala vedieť, že ho vlastne that she wanted an abortion, would have an abortion. Že on vlastne to odsúhlasil to, že ona chce ísť na potrat a že môže. They recognized in this case that it gave the husband too much power. A v tomto prípade vlastne uznali, že to dáva mužovi príliš veľkú moc. To stop her, to hurt her. Aby ju zastavil, aby jej ublížil. Was her decision. To je jej rozhodnutie. These are the two Supreme Court cases. Toto sú dva prípady Najvyššieho súdu. That this last week's case overthrew. Ktoré
tento prípad, ktorý bol teraz tento posledný týždeň, vlastne zvrhol alebo zhodil? Griswold versus Connecticut. Griswold versus Connecticut. Contraception. To je o antikoncepcii. These two, abortion. A tieto dve sú o potrate. There's Lawrence versus Texas. Potom je tu Lawrence versus Texas. Where as late as 1998, kde v roku 1998 two men were arrested for sex and charged with sodomy. Dvaja muži boli zatknutí a vlastne obvinení zo sodomie. This overturned sodomy laws. Toto zvrhlo tie zákony o sodomii. And then we all know from the studies of last year. A zo štúdií posledného roku vieme, over Obergefell versus Hodges. Vieme o tom prípade Obergefell versus Hodges. 2015 gay marriage. To sú manželstvá rovnakého pohlavia z 2015. All of these cases had a similar underwriting argument. Všetky tieto prípady mali také podobné vlastne argumenty, ktoré boli pod povrchom. Which Clarence Thomas at least used as an excuse to attack all of them. A to Clarence Thomas použil ako takú výhovorku na to, prečo na všetky z nich útočiť. But it is this fundamental bedrock of emancipation that they've dismantled. Ale je to tento základný kameň emancipácie, ktorý vlastne oni zrušili. So I want to ask, how did we get here? Chcem sa spýtať, ako sme sa sem dostali. How did we get to 2022? Ako sme sa dostali do 2022? And see these precedents dismantled. A videli tieto precedensy zrušené. Ako sa to mohlo stať? On the day that the decision was announced, deň, keď boli ohlásené to rozhodnutie, the New York Times sent a reporter to the Supreme Courthouse. New York Times poslal reportérku k tomu Najvyššiemu súdu. You would think to interview the protesters. Mohli by ste si myslieť, že tam bude robiť interviu s protestujúcimi. You can listen to some of that on their podcast, The Daily. Niektoré z toho sa dá počúvať na podcaste Daily. But the reporter finds protests. Ale reportér tam nájde protesty. But more than that, a celebration. Ale ešte, čo je viac, on tam nájde oslavujúcich. Oslavu. She interviewed a 24-year-old Latina woman. Reportérka. Robila rozhovor s 24-ročnou latinoameričankou, who had flown in from California. ktorá tam priletela z Kalifornie. She says, a hovorí, we were expecting the decision to come down, and it did come down, and we are very happy with the decision. So I didn't want to be involved at the beginning because I'm not a conservative. So I was like, how could I go with a bunch of Republicans, white dudes? I don't feel comfortable doing that. But I realized it was much more than that. It's made up of women. It's made up of people of color. It's made up of atheists, LGBTQ, Democrats. There's Democrats for life. It's the pro-life community. Očakávali sme, že rozhodnutie padne, čo sa aj stalo a sme s tým veľmi spokojní. Na začiatku som sa nechcela zapojiť, lebo nie som konzervatívka, takže som si hovorila, ako by som mohla ísť s touto bandou republikanov, bielých chlapov, to by som sa pritom necítila dobre. Ale uvedomila som si, že je tu toho veľa viac. Sú tu ženy, farební ľudia, ateisti, LGBT, demokrati.
Sú tam demokrati za život. To je komunita za život. I can already see the lazy reporting. Ja už tu vidím to lenivé spravodajstvo. The lazy left-wing reporting. Lavičiarske lenivé spravodajstvo. Cowardly. Tak zbabelo. Talking about old white Christian men. Si robia srandu zo starých bielých kresťanov. Let's burst that bubble. Poďme prasknúť tú bublinu. She went to a second woman. Išla potom k ďalšej žene. The woman is shaking, her voice breaking. Tá žena sa trasie a chveje sa jej hlas. She is herself a mother. Ona sama je matka. But she had come down there to protest. Ale išla tam na protest. And she says, how naive was I? A hovorí, ja som bola taká naivná. I came down here and I saw a celebration. Prišla som sem a videla som oslavu. I hope people have read the last 2 New York Times articles. Dúfam, že ľudia čítali posledné 2 články New York Times. The future isn't female anymore. Tá budúcnosť už nie je ženská. And feminism made a Faustian bargain with celebrity culture. A feminizmus urobil nejaký zlý obchod s kultúrou celebrit. That explained the complete lack of will. Vysvetľujú tam absolútnu nevôľu for today's generations to fight for gender equality. Dnešnej generácie bojovať za rodovú rovnosť. Social media and Hollywood has romanticized misogyny. Sociálne médiá a Hollywood z mizogynie urobili romantiku. To a similar extent, podobným spôsobom alebo podobnom rozsahu as Gone with the Wind romanticized slavery. Ako román Odviaté vetrom urobil z otroctva romantiku. Niečo pekné. Zromantizoval to. And people blind to the reality of misogyny. A ľudia, ktorí sú slepí voči realite mizogynie, swallowed it. To celé prijali, prehltli. Kelsey Hazard formed the secular pro-life organization. Sformovala sekulárnu organizáciu pre život, pro-life. She says, I am an atheist, a 29-year-old woman, well-educated at secular institutions. I lean liberal on many issues, including same-sex marriage and climate change. I am also a dedicated pro-life activist working to make abortion unthinkable. The abortion industry would have you believe that people like me do not exist. They would have you believe that pro-life movements is almost exclusively old white men with a few pearl-clutching church ladies thrown in. This characterization is insulting to both young and old. Som ateistka, 29-ročná žena, dobre vzdelaná na sekulárnych inštitúciách a v mnohých otázkach vrátane manželstiev osôb rovnakého pohlavia a klimatických zmien sa prikláňam k liberalizmu. Som tiež oddaná pro-life aktivistka, ktorá pracuje na tom, aby sa potraty stali nemysliteľnými. Potratový priemysel by vás rád presvedčil, že ľudia ako ja neexistujú. Chceli by, aby ste verili, že hnutie za život tvoria takmer výlučne starí bieli muži a pár náboženských žien, ktoré sa držia tých perličiek alebo tých ružencov. Táto charakteristika je urážlivá pre mladých aj starých. V Spojených štátoch to pravidelne nájde svoje vyjadrenie v náboženstve. But when covering gay marriage, keď pokrývame pohlavia rovnakého manželstva, we
We discussed the mindset of Aristotle quite extensively. Hovorili sme o myslení Aristotela dosť tak výrazne. And the holy sperm idea is embedded in culture, not religion. A tá myšlienka tých svätých spermií pochádza z kultúry, nie z náboženstva. We've discussed modern atheism. Hovorili sme o modernom ateizme. We could discuss the alt-right, Mohli by sme hovoriť o krajnej pravici, which, unlike all the conservative movements before it, ktorá nie je tak ako všetky konzervatívne hnutia pred nimi, alebo nie embeds tie its hnutia. misogyny in secular atheistic thinking. Oni tú svoju misogíniu majú zakotvenú v sekulárnom ateistickom myslení. The alt-right holds to the tenet of biological differences, Krajná pravica sa drží tých biologických rozdielností, which is an evolutionary-based philosophy. čo je evolučne založená filozofia. It does not originate its misogyny with biblical teaching. Táto misogínia nemá základ v biblickom učení. When you look at Alebo pôvod. the causes of this latest ruling, Keď sa pozrieme na príčiny tohto posledného rozhodnutia, we can talk about old white men, môžeme hovoriť o starých bielých mužoch. but this ruling took Kavanaugh, Ale toto rozhodnutie zobralo Amy Coney Barrett, Amy Coney Barrett and Clarence Thomas. a Clarence Thomas. That should tell us something To by nám niečo malo povedať. before we put all of that on old white Christian men. Predtým, ako to všetko zhodíme na bielých kresťanských mužov. Look at the split through the Supreme Court and it'll tell you something about misogyny. Pozrite sa na to rozdelenie na Najvyššom súde a niečo vám to o misogynii povie. And where it's found. A kde to nájdeme? When I wanted to talk about this originally, Keď som pôvodne o tomto chcela hovoriť, on the day this ruling came down, v deň, keď prišlo toto rozhodnutie, I've cared very little about the right wing. veľmi málo ma zaujímala pravica. Breaking down how they did this. Rozoberajúc to, že ako to spravili, How they planned this. ako to plánovali. My issue is with the left wing. Ten môj problém je s ľavicou. And over the last week, A za posledný týždeň, all I've heard from the left wing, všetko, čo som počula z ľavice, if I can say bluntly, keď to môžem tak povedať, are pathetic arguments from sore losers. to sú také patetické argumenty tých, ktorí prehrávajú. Like Vespers, Alebo jasných porazených. Tak ako Vespers. my anger is directed at the left wing, not the right Tak ako wing. o tých večerných bohoslúžbách. Môj hnev ide smerom k lavici, nie k pravici. What did we expect the Republican Party to do? Čo sme očakávali, že tá republikánska strana spraví? What did we expect Mitch McConnell to do? Čo sme očakávali, že urobí Mitch McConnell? So I have no surprise, no emotion. To nie je žiadne prekvapenie, nemám v tom žiadne emócie. I see a reform line in the following way. Vidím následujúcim spôsobom reformnú líniu. We could say that there are 4 successive Sunday laws. Mohli by sme povedať, že sú tu 4 úspešné po sebe idúce nedeľné zákony. 2014, 19, 21 and the Sunday law. 2014, 19, 21 nedeľný zákon. I've since taught that these are periods.
Ja som učila, že toto sú určité obdobia. Even that, I don't think, shows it so well. Aj to si nemyslím, že tak dobre sa ukazuje. For me, it's like periods of intensity, Pre mňa sú to obdobia intenzity. with a whole lot of other intensity, Aj s rôznymi ďalšími intenzitami. and growing intensity. A rastúca intenzita. 14, 14., 19, 19., 21, 21., Sunday. nedeľný zákon. We're between here and here. Sme niekde medzi tu a tu. We, on the 144,000 line, don't have waymarks here. Na línii 144 000 tu nemáme milníky, But it's escalating. ale rastie to. is easiest to see as a period of time. 2014 je najjednoduchšie vidieť ako časové obdobie. 2014 crashing down. 2014 sa rozpadá? In pop culture, in the Republican branch. Ten taký rozpad alebo rozbitie tej popkultúry v republikánskej strane. But it's also Ale taktiež the time of the end for the world. je to čas konca pre svet. So I want us to remember 2014 as two things. Takže chcem, aby sme si v 2014 zapamätali dve veci. The first, or the beginning, of gender-based law, Sunday laws. Je to začiatok nedeľných zákonov založených na rode, alebo rodových zákonov. The beginning of the formalized attack on women's rights. Je to začiatok je to taký začiatok formalizovaného And útoku na práva žien a LGBT. For the world, Pre svet, like our 1989, tak ako náš 1989, that is when they were meant to wake up toto je čas, kedy sa oni mali prebudiť and see they were in a crisis. a vidieť, že sú v kríze. I'll repeat that. Zopakujem to. For the world, Svet by December 2014, do decembra 2014 their prophets, their media, ich médiá, ich prorok, remember two streams, pamätajte, dva zdroje, should have been telling them im už mali hovoriť, it's the time of the end. že je čas konca. Democracy is crumbling Demokracia sa rozpadá. and gendered rights are at the center of that struggle. A práva, rodové práva sú v centre celého tohto boja. December 2014. December 2014. Time magazine publishes an article Time publikoval článok titled 2014. Nazvaný 2014. This may have been the best year for women since the dawn of time. Toto mohol byť najlepší rok pre ženy teraz neviem od ktorej doby, od Donna Time. How's that for telling the Nethinims it's the time of the end? To je povedanie Netinejcom, že je čas konca. The author of that article Autorom toho článku wrote another article this week. tento týždeň napísal ďalší článok. She's looking back and saying, what was I thinking? Pozerá sa naspäť a hovorí, čo som to rozmýšľala. Her 2014 essay started, Jej esej v 2014 začala. since the dinosaurs roamed, since the pyramids were built, since the locomotive was invented, there has never been a better year for women than 2014.
Napísala, odkedy chodili dinosaury, odkedy sa postavili pyramídy, odkedy sa chodila lokomotíva. Nikdy nebol lepší rok pre ženy. She says, I listed reasons that seemed important at the time, but look superficial in retrospect. Hovorí, dala som tu zoznam takých dôvodov, ktoré vtedy sa mi zdali dôležité, ale teraz sa mi to zdá povrchné, keď sa pozerám späť. The success of Frozen, ten úspech an animated zamrzol. movie of an empowered, skinny, beautiful woman, Zamrzol v animovanom príbehu takej mocnej, chudej ženy, štihlej. a handful of new women CEOs, vo filme Frozen, Vymenovala som and Beyoncé dancing in front of the word feminist at MTV's Video Music Awards. Tak, vymenovala som dôvody, ktoré sa mi vtedy zdali dôležité, ale pri spätnom pohľade vyzerajú povrchne. Úspech filmu Frozen, hrstka nových generálnych The first riaditeľiek, Sunday law, Beyoncé tancujúca pred slovom feministka, na udeľovaní time of the end for the world. Video Music Awards MTV. She continues her introspection. Zatiaľ, čo online feministky vypočúvali celebrity, či sa nazývajú feministkami a čo ich While najviac online posilňuje. feminists interrogated celebrities about whether they called themselves feminists and what empowered them most, conservatives were amassing the raw power to pass trigger laws in 13 states. While progressive non-profits threw galas celebrating female inspiration, brands spent millions on body-positive ad campaigns, and celebrities partnered with NGOs to promote women's empowerment, the state and local organizations fighting to protect reproductive rights got too little funding and attention. Zatiaľ, čo online feministky vypočúvali celebrity, či sa nazývajú feministkami a čo ich najviac posilňuje, konzervatívci zhromažďovali surovú silu na prijatie zákonov o spúšťačoch v 13 štátoch. Zatiaľ, čo progresívne neziskové organizácie usporadovali gala večery oslavujúce ženskú inšpiráciu. Značky míňali milióny na reklamné kampane zamerané na pozitívne vnímanie tela a celebrity spolupracovali s mimovládnymi organizáciami na podporu posilnenia postavenia žien. Štátne a miestne organizácie bojujúce za ochranu reprodukčných práv dostali príliš málo finančných prostriedkov a pozornosti. While the left tallied the number of women nominated for Oscars and which top-grossing movies passed the Bechdel test, savvy Republican operatives were carefully building a pipeline of conservative judges with immaculate resumes in anticipation of future Supreme Court vacancies. Kým ľavica počítala počet žien nominovaných na Oscara a ktoré najnavštevovanejšie filmy prešli Bechdelovým testom, šikovní republikánsky agenti starostlivo budovali zásobáreň konzervatívnych sudcov s bezchybnými životopismi v očakávaní budúcich voľných miest na Najvyššom súde. Rok 2014, ktorý som označila za najlepší rok pre ženy v histórii, bol zároveň rokom, v ktorom republikáni zvíťazili v Senáte, čo McConnellovi umožnilo zablokovať Obamovú nomináciu Merricka Garlanda na Najvyšší súd. 2014, the year I dubbed the best ever for women, was also the year in which Republicans won the Senate, putting McConnell in position to block Obama's nomination of Merrick Garland to the High Court. To som predbehla. But overall, the fall of Roe signifies that liberal feminists were outmaneuvered. By focusing on empowerment and losing sight of the nuts and bolts of political mechanics, they failed to recognize what McConnell and his allies have known all along. Only power is power. Takže ešte raz. Rok 2014, ktorý som označila za najlepší rok pre ženy v histórii, bol zároveň rokom, v ktorom republikáni zvíťazili v Senáte, čo Mitch McConnellovi umožnilo zablokovať Obamovú nomináciu Merricka Garlanda na Najvyšší súd. Celkovo však pád Roeovej znamená, že liberálne feministky boli prekonané. Tým, že sa zamerali na posilnenie postavenia a stratili zo zreteľa oriešky politickej mechaniky, nedokázali rozpoznať to, čo McConnell a jeho spojenci vedeli od začiatku. Len moc je moc. Only power is power. Len moc je moc. Some call this thinking girl boss feminism.
Niektorí toto myslenie nazývajú girl boss feminizmus. Dievčenský boss feminizmus. Others tie it to white feminism. Iní ho spájajú s bielým feminizmom. Others would be wrong. Iní sa milia. Too easy an escape tactic. To je príliš jednoduchá taktika úniku. It's as much on the shoulders of Beyoncé Je to tak rovnako ako na and ramenách Chimamanda Beyoncé. Ngozi Adichie Teraz neviem. A Ngozi Adichie. both of whom are liberal feminists. Obe z nich sú liberálne feministky. Chimamanda inspiring Beyoncé's music and performance. Chimamanda Ngozi Adichie. Ona inšpiruje hudbu a vystúpenie Beyoncé. That supposedly made 2014 the best year for women. Ktorá vraj urobila 2014 najlepší rok pre ženy. Many in the left are asking, Mnohí na lavici sa pýtajú, 61% of Americans polled 61% some form of right to an abortion. dospelých USA si myslí, že potraty by mali byť legálne v nejakej forme. About 37% 37% to no. Hovoria, že nie. How come the minority get to decide? Ako to, že rozhodla menšina? And this is where I see some of the sore loser. A tu vidím toho vlastne, toho, kto prehral, toho How can prehratého. they be deciding? Ako to, že oni rozhodujú? For me, it's easy. Pre mňa je to jednoduché. When the 37% Keď 37% spent the last 30 years strávilo posledných 30 rokov acting like the personal is political, tým, že robili, že osobné je and the politické, 61% a tých 61% said #girlboss, povedali hashtag girlboss ako dievčenský boss tied their feminism to Beyoncé, a schovávajú svoj feminizmus za Beyoncé, said the battles we've already fought are secure, a povedali, tie boje, čo sme vybojovali, sú už v bezpečí. we'll take back all the beauty standards that second wave feminism fought against, My si príjmeme naspäť všetky tieto štandardy krásy, proti ktorým ten feminizmus druhej vlny bojoval. and all that is left to fight for A všetko, čo tu ešte zostalo, za čo treba bojovať, is some more representation in Hollywood. to reprezentuje Hollywood. When the 37% acts like the personal is political, Keď 37% sa chová tak, že osobné je politické and the 61 doesn't, a 61 nie, the 37 ends up deciding. tých 37 skončí tak, že zvíťazia. So maybe in July of 2022, Takže možno v júli 2022 I don't feel like blaming the 37%. ja nemám pocit, že chcem obviňovať týchto 37%. I blame whoever wrote in 2014 Ja viním toho, kto napísal v 2014 in a true stream of information. v tom pravdivom informačnom prúde. Not Fox, Time. Nie Fox, Time. Časopis Time. That it was the best year for women since the pyramids were built. Že to bol najlepší rok pre ženy od doby pyramídy. Doby pyramíd. It's frankly too late. Úprimne už je príliš neskoro. The 37 have it. Tých 37 to už získalo. The conservatives have it. Konzervatívci to získali. It's gone now.
Už je za tým, už je potom. But what I'm trying to demonstrate through Vespers To, čo sa snažím ukázať vo Vespers, alebo v tých večerných bohoslúžbách, is why is this a history of failure? je, že prečo sú toto dejiny zlyhania. Not for us, Nie pre nás, not for this nie movement, pre toto hnutie, but it's a history of failure ale sú to dejiny zlyhania to this dispensation's abolitionists. pre túto epochu abolicionistov, alebo pre abolicionistov tejto In Millerite epochy. history, V dejinách Milleritov, if the abolitionists had have written in 1844, keby abolicionisti v 1844 napísali best year for an African American since the pyramids, že to bol najlepší rok pre Afroameričanov od pyramíd, Christ would have returned in 1863. Kristus by sa vrátil v 1863. I blame the people Ja viním ľudí, who for the world ktorí were meant to be today's abolitionists. pre ten svet mali byť dnešní abolicionisti. It takes a lot to emancipate women To berie veľmi veľa emancipovať ženy. Stojí to veľa. when sexism is this far embedded into culture. Keď sexizmus je takto hlboko v kultúre. If 61% of America Keď 61% Ameriky, believed in segregation, keby verila v segregáciu, we wouldn't say, well, the majority decides. nepovedali by sme, tak nech rozhodne väčšina. We'd fight them. Bojovali by sme proti ním. So this argument about majorities and minorities is hypocritical. Celý tento argument o väčšine a menšine je pokrytecký. If a side wants their voice heard, Keď tá strana chce, aby bolo počuť ich hlas, they need to see what is taking place. musia vidieť, čo sa deje. The gendered war, To je vojna pohlaví, alebo as they dismissed Gamergate in 2014, ako v 2014 ten Gamergate dismiss, neviem, failed to act politically, a nekonali politicky. were taken by pustili ten surprise when Gamergate, Hillary Clinton prepustili. lost. A potom zrazu boli prekvapení, keď Hillary Clintonová prehrala. Constantly taken by surprise with Donald Trump. A stále ich všetko prekvapovalo okolo Taken by Donalda surprise Trumpa. on January 6. 6. január ich prekvapil. Taken by surprise now. A teraz sú On prekvapení. gender, they're caught off guard. Ohľadne rodu, oni zložili Because tie it's svoje been zbranie, years of prestali failure. strážiť. Oni už roky zlyhávajú. Today's abolitionists fail. Dnešní abolicionisti zlyhali Sunday law succeeds. a zvíťazí nedeľný zákon. It's not because those opposing women's rights today To nie je preto, že tí, ktorí sú proti právam žien dnes, are so much stronger in and of themselves sú sami o sebe tak veľmi silnejší than the South in Millerite history. ako It's juh because there has been v so milerických little dejinách. opposition. To je preto, lebo majú taký malý odpor. Ellen White tells us Ellen Whiteová nám hovorí, to understand the image to the beast, aby sme rozumeli obrazu šelmy, we must study the characteristics of the beast itself. musíme študovať charakteristiky šelmy tej samotnej. Study the characteristics of the samotnej šelmy. papacy. Musíme študovať charakteristiky pápežstva. The UN Commissioner for Human Rights
Met Tá with Pope komisia pre Francis. ľudské práva pri Spojených štátoch sa spojila s pápežom Františkom. And he said, we had a great meeting. A povedal, mali sme perfektné stretnutie. We agreed on everything. So všetkým sme Except sa two things. spolu boli v súhlase. Okrem dvoch Women's vecí. reproductive rights. Ženské LGBT práva na rights. reprodukciu a práva pre Study the LGBT. characteristics of the papacy. Študujte charakteristiku pápežstva. Look at where Adventism stands today. A pozrite sa, kde adventizmus stojí dnes. Can they see the United States speaking as a dragon? Vidia, že Spojené štáty rozprávajú ako drak? Can they see the image to the beast? Vidia ten obraz šelmy? You'll find that same image in China, Ten istý obraz uvidíte v Číne, in Pakistan, v Pakistane, where women are giving themselves abortions, kde ženy same si robia potraty, not because they're Islamic, nie preto, že because sú they are islamky, scared what their husband will do to them, ale boja sa, čo spraví ich manžel, čo im urobí if manžel, they give birth to another girl. keď by znova porodili dievča. That's not based in Islam, it's based in culture. Toto nie je založené v islame, ale v kultúre. That in Pakistan is an image to the beast. To je v Pakistáne So as a obraz movement, šelmy. Ako hnutie, we stand with women having reproductive rights. my stojíme za právami žien na reprodukciu. As a foundational tenet of radical feminism, Ako základný without kameň which radikálneho emancipation is feminizmu, impossible. bez ktorého emancipácia nie je možná. We are not yet at the Sunday law, Ešte nie sme pri nedeľnom zákone, but I think we all know it's intensifying. ale vieme, že sa to všetko stupňuje. We need to be able to see it intensifying. Musíme to vidieť, že sa We to also need stupňuje. to see where Time magazine gets it fundamentally wrong. A tiež musíme vidieť, kde to časopis Time úplne zle poňal, pochopil. That is what we are breaking down in the classes. To je to, čo vlastne robíme v tých hodinách večerných bohoslúžieb. A last comment from the Supreme Court dissent. Posledný komentár z rozhodnutia asi Najvyššieho súdu. What Roe and Casey recognized, To, čo Roe a Casey which rozpoznali, today's majority does not, čo dnešná is that a woman's väčšina už freedom and equality are nerozpoznáva, likewise involved. je, že rovnosť aj sloboda žien sú sem The zahrnuté. majority would allow states to ban abortion from conception onward because it does not think forced childbirth at all implicates a woman's right to equality and freedom. Väčšina by umožnila štátom zakázať potrat od počatia, pretože si nemyslí, že nútený pôrod vôbec zahŕňa právo ženy na rovnosť a slobodu. Today's court, that is, does not think there is anything of constitutional significance attached to a woman's control of her body and the path of her life. Dnešný súd si teda nemyslí, že s kontrolou ženy nad jej telom a cestou jej života je spojené niečo ústavne významné. In some sense, that is the difference in a nutshell between our precedents and the majority opinion. V istom zmysle je to v skratke rozdiel medzi našimi precedensmi a názorom väčšiny. I don't want us to get hung up on this case alone. Nechcem, aby sme sa držali len tohto jedného prípadu, As if someone can say, I support a woman's right,
Ako niekto, keď môže povedať, že podporujem I must ženské have passed. práva, tak som určite prešiel. So many of us are in that left-wing stream. Mnohí z nás sú v tom ľavičiarskom prúde, That didn't see it coming ktorý nevidel toto prichádzať. because how lightly they took gender equality. Pretože ženskú rodovú rovnosť How brali they failed to veľmi be na ľahkú váhu, abolitionists. zľahka. A zlyhali v tom, že by boli The abolicionisti. vast majority of the movement that I have had visibility of Veľká väčšina hnutia, do ktorého ja mám náhľad, is with their failure. je s ich zlyhaním. Not standing on a platform of radical feminism. Nestoja na platforme radikálneho feminizmu. Trying to change that with the classes. A to sa snažím zmeniť v tých I've hodinách. given history of our message, Dal som dejiny nášho posolstva, some points that are directly, intimately connected to this discussion, niektoré body, ktoré sú priamo prepojené s touto diskusiou, some history of contraception, niektoré dejiny How controversial it was. antikoncepcie, aké to bolo kontroverzné, bit of fight for contraception, a ten trpký boj za a couple of antikoncepciu. the key women who suffered and fought for it, Niekoľko kľúčových žien, ktoré preto trpeli a za to bojovali. founders of Planned Parenthood, Zakladatelia plánovaného the laws rodičovstva. against vice, Tie zákony proti that criminalized necudnosti, contraception, even with married couples. ktoré kriminalizovali antikoncepciu, dokonca aj Listed manželským 5 párom. Supreme Court cases. A potom dal som zoznam 5 These prípadov two- Najvyššieho súdu. This last week ended, abolished. Tieto dve tento posledný týždeň boli vlastne zrušené. Tieto 1965, dva. the fight 1965. against these laws to legalize contraception. To bol boj proti týmto zákonom, aby bola legalizovaná antikoncepcia. Abortion, Potraty, sodomy, and gay marriage. sodomia a I've talked about our movement's position ženenie homosexuálov. Hovorila som o pozícii nášho hnutia, which, as I said, this is not an expansive discussion on it. It's just a Ja statement. som povedala, že toto bol len výrok, to nebola nejaká veľká diskusia o tom. I've discussed máme the pozíciu right-wing hnutia. actors. Hovorila som o tých hercoch a Tied herečkách it back to the pravičiarskych. Vespers on culture. A to sme prepojili s večernými bohoslúžbami Tried ohľadne to help kultúry. us see this is not an old white men problem. Chcela som, aby ste videli, že toto nie je problém starých bielých mužov. Tied it to the last 2 New York Times articles. A to sme prepojili s poslednými 2 článkami z New York Times. Which I'm expecting everyone has read more than once. Očakávam, že každý z vás to čítal And then viac my ako jedenkrát. fundamental point to close A ten môj základná pointa na záver is that this is the fault of the 61%. je, že toto je chyba tej Not the 61%. Nie tých If you 37. kneel with me, we'll close to pray. Klakneme si a pomodlíme sa. Dear Lord, Drahý Pane, we can see the fulfillment of prophecy, vidíme, že sa náplňa something proroctvo. expected for over 30 years. Niečo, čo sme čakali už 30 rokov. We see it in this latest ruling, Vidíme to v tomto poslednom but in rozhodnutí, other examples all around us. ale aj v ďalších príkladoch všade okolo nás. I pray that the apathy will go from this movement.
Modlím sa, aby táto apatia odišla preč z hnutia. May individuals see their responsibility Nech jednotlivci vidia svoju to stand with your kingdom, zodpovednosť. Aby stáli s tvojim kráľovstvom. to vote through the way they live, A aby volili spôsobom, the way they ktorým think. oni žijú. A rozmýšľajú. May we see that the world needs us Nech vidíme, že svet nás potrebuje. because their pastors aren't preaching. Pretože ich kazatelia nekážu. And help us to make a dent. Pomôžme, aby sme Show us how and where we can draw people tomu to your dali tón, kingdom. odtieň. Ukáž nám, ako a kde môžeme I pray priviesť ľudí you k are tvojmu with those kráľovstvu. who are working, Modlím sa, aby si bol s tými, ktorí pracujú, especially the women, zvlášť so ženami, exhausted in body and mind, ktoré sú vyčerpané telom angry aj and myslou, frustrated nahnevané a frustrované by the internal as well as the external, tým, čo sa deje vnútri aj still vonku. laboring with your people Stále pracujú s to tvojimi get them ľuďmi, to stop fighting it, aby ich prinútili Stop prestať finding s it tým funny. bojovať. Aby si prestali z give toho robiť each one of them srandu. courage, Daj každej z nich odvahu. help them to see that their efforts are not worthless, Pomôž im vidieť, že That ich there is úsilie fruit. nie je bezcenné. even a little. Že to prináša ovocie. Aj keď len Draw us trošku. closer together, Prosím, priveď nás bližšie but jeden on a druhému. platform of truth. Na I základni pray pravdy. this in Jesus' name. Modlím sa v mene Ježiša. Amen. Amen. Thank you for joining us.